Aké výdavky si môžete uplatniť pri predaji bytu do 5 rokov? Ak predávate byt, pričom neuplynulo viac ako 5 rokov, odkedy ste ho kúpili, tak príjem dosiahnutý z takéhoto predaja podlieha značnému daňovo-odvodovému zaťaženiu, a to vo výške 34%. Stačí teda, ak predáte nehnuteľnosť o 20 000 eur drahšie, než ste ju kúpili, a vznikne vám povinnosť odviesť 6 800 eur. To znamená 34% skladného rozdielu medzi predajnou a nadobúdacou cenou. Našťastie si môžete uplatniť isté výdavky a zaplatiť tak na daní menej. Sú to napríklad výdavky na nákup novej kuchynskej linky, vstavaných skríň, rekonštrukciu kúpeľne a na iné technické zhodnotenie bytu. Odporúčame si preto uchovávať faktúry a bločky pre takéto prípady. Pomôže vám aj faktúra realitnej kancelárie za sprostredkovanie predaja, úroky z hypoúveru, ktoré ste si na nákup bytu brali, či poplatok za jeho predčasné splatenie vám takisto pomôžu na daní ušetriť. Možno sa vám to zdá veľa a časová doba 5 rokov na oslobodenie od dane príliš dlhá. No pri pohľade na iné krajiny EÚ sme asi niekde v priemere. V Česku pred pár rokmi zvýšili túto dobu až na 10 rokov. Tieto príjmy zdaňujú však väčšinou sadzbou 15% a umožňujú lepšie podmienky oslobodenia od tejto dane. Uložte si tieto tipy a uplatnite si tieto výdavky, ak predávate byt do 5 rokov.